Teraz sa mi to čo stalo. Čaute, to je Vizar, vítam vás do ďalšieho videa. Je tu so mnou X, no proste Twister Gamez.sk. Stačí Twister, čaute. A tu je ten zelený Valhalla. Poďte dali. A mám tu Clash Royale, ako nehrám to poprvýkrát a už som niekoľko loknáva, mi toto je moje, takže a nebudem si to updateovať, lebo môže to byť Goblin Barrier a ja to chcem získať a proste také dačo. A teraz ideme zarábať jak sa to volá? Na Clan Chest, takže dúfam, či sa vám to bude páčiť. Či ľúbiť, či jak sa to hovorí. Prečo to má zrýchlené, Eget? Ako, už som sa zlepšil Clash Royale, ale stále mi to nejde. Poriadne, jak to chcem. A keď ešte to proste nepoznáte, tak dám to no. V tejto hre ide o to, že máte tam vojakov a vašou úlohou je zničiť ostatné veže a zničiť ostatných vojakov a keď to zničíte, tak získate trofeje. A keď je klanová čestka, tak získate, ak vyhráte na 3 tieto crowns, tak získate 3 crowns do klanovej česty. A ďalej ide Wizard. A teraz vám to trošku vysvetlím, tak ja vám to vysvetlím. No, v tých čestkách môžete získať všelijaké karty, dobre či zlé. Je to na vás, aké získate. A proste už neviem, čo mám vysvetľovať. Lebo je o tej... Tak dám túto hru do popisku a dúfam, či sa vám bude začínať hra ľúbiť. Ty vôbec ešte to popísať? Nie. Nevadí. Jak to mám vysvetliť proste? Proste. A my vás pozývame do klanu Kluknava Army. Áno. Minule sme dali klan Česku Na 10. Tak, príďte zase. Áno. A máte možno free legendary. Áno, dovieš však. To je pravda. No, na čo to máme na texte? Ako vidíte, keď vás porazia, to vysvetľujem tým, ktorí to nevedia hrať, tak pozrite si Fivko, ten je dosť dobrý a keď to proste prehráte, tak dáte minus 15, tam to máte dole napísané. Myslím, pri tých pohárov. Či čo to trofej. Keď máte silnejší mobil, či čo je to, tak proste zarábajte peniaze a nemenujte si gemy ani peniaze. Ani na bait, lebo môže tam byť napríklad tam ten shop, čo som vám ukazoval, tam môže byť legendárka, stojí to za 1000, závisí to a vy ste mali 1000 a nekúpite si to. Takže proste legendárka. A legendárka stojí 40 000, keď už tak. Čo? Dobre, tento vám to tu dovysvetľuje, ja sa nechápem. Čo mám vysvetľovať? Tak ešte to dovysvetľuje. Čo mám dovysvetľovať? Viac to vieš, jak ja. No dobre. Takže máte tam unik. Normálne to vysvetľuj. Ja neviem, ja sa sústredím na mini. Dobre, tak hentai sa sústredí na Minecraft, dúfam, či všetci viete, čo je to Minecraft. Viktor, ticho buď. Ten zúlený Hulk potom. A jak to ten Twitter napísal, ja ho volám Twitter, vy ho môžete volať Twister.
proste už to natáčam 5 minút, takže za chvíľku asi tak končím a proste bude to vchodiť stále takto. A nebude to len o tomto. Jak sa to volá, o Clash Royale. No a dúfam, že budem mať viac odberov, jak na tom kanáli, čo som tam mal iba 3 odbery, či koľko. 1, lebo mi ho dal iba Twitter a... Ty sa voláš Twitter. No a... Proste... Neviem, čo už tu mám hovoriť. To je všetko, čo asi o tomto viem. Tento vám to tu trošku povysvetovať, tak 50 na 50. No. A dúfam, či tento kanál dostane viac ako 20 odberov a budem sa tešiť, keď áno. Veľmi sa budem tešiť. Že keď budem dočaniť tento kanál viac ako 20 odberov, vylezem na posteľ, trošku to aj natočím, vylezem na posteľ a proste urobím. Takže keď bude túto dačo také mäkké a skočím od posteli a dám fronta. Fronta či jak. Áno. No, takže ticho. Takže ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like, odber a sledujte ma aj naďalej. A keď nedáte odber, nechcete ma naštvať. Čus.